new album, even. Real fucking thrasher with a new soul. Ale, ale, ale. Hey, hey. Drop whatever you're doing. Meet me at the marina. Don't make me wait. Okay. Say no more. On my way. In for a real treat, V. No konečne. I see the marina. Pier 4. No ďakujem. No na tento rozhovor som čakal. Teória veľkého tresku. Zdravím vás ľudia, vítajte v okrúhlej 70. epizóde. Čo to tu je? Takže o 7. večer v prístavisku. Dobre. V popise dám, máte odkaz na odporúčané kanály a poviem vám, čakanie na tieto questíky je niekedy taká otravá. Lebo bolo mi divné, že nám ten achievement ešte nevyskočil, že sme s Kirim nedokončili a očividne telefonuje, to je parádička. Takže poďme, čo po nás tento pán Kerry chce zase. Už sme mu zase obnovili kariéru, zrušili sme mu depresie, mal posledný rozlúčkový koncert Samuraja, kompletne sme mu obrátili život na ruby. Takže poďme zistiť, čo sa deje. Je možné, že toto je už ten posledný quest? Wow. OK. No dobre. No, tu niekto má jachtu. To si vezmem. OK, počkáme teda na pána Kerryho. 70 epizód, ľudia. Kto by tomu veril, že? Cyberpunku. Tak, Kerry. Kerrynátor. Tu akože niekde je. Aj tady je. Hey there, scallywag. Care to come aboard? Ahoy back at you. What's going on? Wow. Up for a cruise around the bay. Kicking in with old Kerry. Počkaj, ak to riadi loď? To je nejaká automatika, alebo čo? To je automatická jachta. No toto je na party, že? What's the occasion? New beginnings and life's loops. Life's loops? V, please don't make me ruin the surprise. You coming or not? Okay. Okay, yeah. Sounds promising. I'm in. Music to my fucking ears. Off we go. Now if I can find that button to raise them. Dad. Samurai. All ahead. Samurai? Ha! Jasne. Okej, toto sme ešte nemali v Night City alebo v Cyberpunku. Is that your song? Don't recognize it. Cause it's new. Riff's been bouncing around my skull for a while now. I feel like I'm onto something really special here. Nice axe. It's a Lancaster, custom built. Only 5 ever made in this series. I got one. Militech Chief's got another. The other 3, fuck if I know. It's tailored with a reverse polarity pickup, ebony frets, and one silky smooth Kaimar vibrato. And see this rusty color on the strings? Supposed to be the blood of legendary blues man Dennis Ford himself. Ha! Určite. Okay, so let me hear what this is all about. Like I said, life's loops. Breakfast cereal? No. Loops. Cycles. One chapter ends, another begins. Life's full of them. At least my guru tells me so. Your guru? Yeah. I got spiritual needs. Okay. Visit Kian every couple of years. You know, he's got this yurt in Tangland. Middle of fucking nowhere. Off-grid, net blockers included. Our last meet, Keon told me that time for closure, loop completion, had come. That's why we're here. You and me. This, closure,
Got anything to do with Johnny? With you battling shadows? Nah. No, maybe a bit. Because, you know, managed well without him. Built my career. Made my fortune, me. But damn it. No matter how hard I try, I can't forget him. Yeah. I'd rip him out of my head if I fucking could. I think I know the feeling. I'll bite. Tell me about these loops. Okay. So, first tune I ever wrote that was worth a damn. I wrote it, see? And you notice? Fingers are on to something fresh again today. There's a loop for you. What was that loop number? I know it. Bleed the Beat. And I wrote it during a cruise ship game. Decks, pools, more pools, buffets, shrimp, you know, bells and whistles. Everybody thinks the song's about sticking it to corpo fascistas. But actually, it's... Didn't just make music on that boat. Busted my ass, serving drinks, waiting tables. Free time, I composed till my fingers bled. Watch out not to stain their precious porcelain. And there it is. A song about bleeding in service of the rich. People hear what they want to hear, though. But man, was that a hit. One of Samurai's biggest. Just like this one would be. Fresh, raw, real. And you need company for that? Not just your company. I needed you, V. Been thinking about that Us Cracks fiasco lately. About how you helped me. A lot. You shake things up, V. Make me feel... I mean, before you came along, I was stuck in the mud. Scared of my own shadow, even. And now? Got me thinking about a new song. A new album, even. Real fucking... Thrasher with a new soul. Like everything from now on. Had what I think folks call an epiphany. Could just be what folks call maturity. You'll see. No more mayhem, no more shady ass schemes. Done with that. Okay, как тут вредишь? Starting tomorrow. Tak čo budeme robiť dnes ešte, povedz. Oh, ponorka. Čo je, Jonátor? Ty si to nejako užívaš, alebo čo? Hej, preskočiť cestu, okej. Okay. Počkaj, ja chcem vidieť výhľad. Oh je, yeah, to je ten prístav. Kde vlastne sme, ukážte. Je aj tady, nábrežie Arasaki a vyplávali sme odtiaľto, myslím. Okej. Okay. Čo je tento ostrov vlastne? Akože, asi to môžeme preskočiť, že? Trošičku urýchliť. Lebo nevieme, koľko to bude. Je to príjemná plavba. Tak poďme. Tak to pak. All right. Now for a breath of freedom. You gonna fucking help me? Or just stand there like a gawk? Chaos and destruction. Why the fuck not? A čo máme robiť? Grab something heavy. No regrets after owning a trashed yacht. My yacht? Honestly think I'd name my boat Samurai. Fuck. Who's the fuck is it? Leadhead motherfucker. LB. Kovacek. That Kovacek. Mm-hmm. Never got a chance to properly thank him for the Us Cracks shit and a few other things. Throw something and smash it. This one's on LB. Okay. Nemusím nič dvíhať.
Okay, let's rip this boat to shreds. Well, well. Finally ready to party. Oh, yeah. Either he's gone senile or he's finally wise enough to walk up. No, dobre. Jeden manažer stráti svoju jachtu. Potrebuješ pomoc? Jaj. Počkať. Prečo gramofón? Ten je celkom pekný. Všetko. Oh. Give me a hand with this motherfucker. Isté. To je nejaká páka, alebo čo? Ne. No, thanks, me. I'm all right. Still got a little left in you? Remember when you woke up in that scrapyard? That's where he is now. Being reborn with fuck all to stop him. It's time for the grand finale. The honors, V. Baptism by fire and water. A fucking man. Oh! Now, Zai. Settling scores. Well fucking said. Suck on this, Kovacek! Race to the beach. Whoop. No počkať. Tam budem pred tebou. Dva kroky pred tebou, pankery. OK. Už ideš alebo nejdeš? Co to naozaj? To vyzerá vtipne, koľko ti to trvá? Kerry, neuveriteľné. No to by si mal? Predstav si. Neuveriteľné. Just hold your breath a little ways. Reeks something real. Beautiful, isn't it? Vybuchne? Somebody has to have seen the smoke by now. If the Samurai sails another day, I'm gonna rip my hair out. I think I should have loaded more barrels. Or come with Black Market C6. What do you think? Ah! Never mind. I had fun. You? Gotta admit, not bad. It was fucking wild. Just what I needed. To settle that score? To mark a new beginning. Thanks, V. Oh, hell of a night, huh? Felt like Samurai's first few gigs. A little sloppy. The energy was fucking raw. Nice twist of events, I gotta admit. Alright, let's get out of here before the wind flips and get flooded by that stench. Need a ride? Ešte. Come on, then. Prečo nie? Hodí sa zviezť do mesta, nie? Jaj. To je dobre, jedna jachta podpálená. Aha. A on už tu nie je. Okej, teória veľkého tresku. Zaujímavé. No dobre. To je všetko? Jaj, ani sa neozve a podobne. No a čo budeme robiť teraz? To je otázka. Môžeme rozdieliť jeden bod. Už to je asi tak jedno, ale... Dáme to sem. A tu dáme čo? Popravca. Prečo nie? OK. Ešte niečo, alebo... Keď by som si mohol ísť kúpiť hento auto ako oslavu. Oj, byt! To je ten Kerryho, že? No, platí sa, ale ja tu nič nemám. Ja nechcem ísť ešte na príbeh, to mi nerobte. Bar. Aha. Viete čo?
Poďme sa ešte poflakovať a kúpime si nejaké auta, tieto lacné. Začneme tady, tu sa mi páčilo, tu je nejaká kvadra. Oh. OK, tak aspoň Judy je s rodinou. Ja, tak toto sa tu dá kúpiť, ukážte. Ale to je pekné vozidelko, beriem. Kšeft hotový a ešte skočíme sem, alebo niekde ideme pekne minúť všetko, čo máme. Pekná hudba. Oh. Ja, jedáče, došli, ďakujem. Pa, pa, pa. No ľudia, nemáme čo robiť a to je ten problém teraz v tejto hre. Teda nechcem túto epizódu začínať, viete, ďalšie príbehové misie. A hlavne nie hentú dôležitú príbehovú misiu. Takže, čo keby sme sa... Aha, idem zbytočne okolo, že? Paráda. No to tiež poteší. Mňa skôr zaujíma, že bol to koniec Skyrim teda, lebo nepočul som žiadny achievement, alebo čo. Možno vyskočil, len nebolo počuť, viete? Takže neviem, rád by som to overil. A možno, kde zakončíme epizódu? Ja by som asi rád zakončil napríklad v byte našom, alebo niečo také. Na nejakom stálom mieste, kde máme plídek, ukážte. Oj, wow, ale to nevyzerá zle, toto vozidlo. Wow. Sem s ním. Sem s ňou. Ďalšia kvadra v mojom baráčku. OK, a máme 57 tisíc ešte. Prečo by sme to neminuli, že? 57 tisíc. Kde by sme to mohli minúť? 128, to je na nič. 94, to je na nič. 62, to je na nič. 37. Niečo, čo je najbližšie k tej sume. Alebo môžeme kúpiť dve. Že by sme kúpili tieto dve. 94, 225 tisíc, jasné. A toto je priamo pribytie, to by sa... 75 tisíc, to je nám na nič. OK, viete čo? Kúpime... Toto nám vyjde na dve, že? 51 tisíc, OK, tak poďme si zobrať tieto dve. OK, ďakujem za to, že ste mi to... Vlastne počkať, ako je to ďaleko? V prvom rade vyskúšame, ako sa jazdí. Ukáž. Ó, takže tradičná kvadra, paráda. Jej, aká americká vlajka, teda vlajka súčasných súčasných USA. Pardon za menšie zaseknutie, človek nikdy nevie, čo má povedať. Ale pekne, to sa mi páči. Ja, aby ste chápali, toto je celkovo taký veľký plán, čo chcem spraviť teraz. Keďže očividne máme klídek s vedľajšákmi. Takže chcel by som medzi touto a budúcou epizódou začať poriadne lútiť, lebo i nemám iný spôsob nalútiť toľko peňazí, že kúpim všetky tie zvyšné auta, lebo je za to achievement a proste ich chcem mať. Neviem, o čom táto hra v tomto zmysle je, že ako máte potom získať všetky tie auta, keď vám to kvázi bráni vám to získať tie auta, lebo nezarobíte toľko peňazí cez tie kšefty. A ste si ich kúpili všetky, už len ten jeden Irondite, to je to auto, čo má aj Kerry, si kúpite, no to by ste museli šetriť. Určite sa to dá našetriť, ale nie na každé auto, takže ten achievement je dosti blbý v tomto zmysle. Ozaj. Aha. OK, v tomto auto by som to mal nejako urýchliť. Oh, takáto dodávočka. Oh, River Ward. Moc som si to užil. Máš úžasnú rodinu. Aby sme sa tam zastavili, čo sa deje? Oh. OK.
Takže máme tu Emperor Ragnar. Oh yeah. Taká dodávočka. Takú ešte nemáme, myslím. Takže paráda. A ešte by nám to malo vyjsť teda na toto. No, 25 tisíc. Utratiť. Utratiť a všetko. Villefort Columbus. No to som zvedavý, čo to bude. A toto je pekná dodávka. Toto vyzerá pomaly aj obrnenie. Prečo nie? Hohoj! Najhoršie je, že neviem, čo sa dá robiť. Oh yeah. Ale je to aut, je to ovládanie aut lepšie. Ja, nejaké parkovisko. Tak, čo tu máte za mňa? No 19 000 to nebude. Ja, taká tradičná dodávečka. Beriem. Keď už to kupujem takto. Čo sa deje? Yeah, I do. I don't know what you told him, but thanks. Thank you so much. Jaj. Oh, takže to sa urovnalo a sú v poriadku. Paráda. OK. No a už asi nemáme fakt čo robiť, že? Práve som to vyplýtval. Upsik. No nič. Prečo ten... ty, my máme toľko bytov. Toto je u Aldekaidos, toto... Toto ani neviem, čo je. Jaj, tam je River. To sa nám ráta ako ubytovanie, okej. Okay. Toto je u Kerryho, to je u Judy. No, my skočíme do našeho pravého bytu, takže nás tam premiesním. Jaj, tak zase raz pre zmenu doma, ľudia. Ohoj. Ozaj, kým som sem dorazil, tak som sa aj pozrel. A máme ten achievement, že sme dokončili Kerryho questovú linku, takže nie je to tak, že by nám to hrozilo. Ahoj kamarát, ako sa máš? Takže achievement máme oficiálne dokončené, nemusím na nič čakať. Vlastne, oj, blogatik. VVV, ty si to tu dávaš. A kto nám sem dal vlastne to jedlo? Oh. Je, tu sú nejaké memorály? Memorály by je z tých questov, teda nejaké pamäťhodnosti. Obraz, to... zaujímavé. Človek sa ani neuvedomí, že toto sú dostáva, lebo v tom byte sme boli minimálne. No, tieto zbrane... Tu mám. To sa ešte budem hrať medzi touto a budúcou epizodou. OK, takže nech to nezdržiavam. Ešte aj tak budem strieľať túto epizódu, takže to bude asi trošku kratšie. Ja mám aktuálne 29 minút a to sa poflakujem aj s tým jazdením a všetko. Ľudia, sme oficiálne asi v stave, že nemáme žiadne iné vedľajšáky. Ja medzi touto a budúcou epizódou budem lootovať okolo mesta, lebo iný spôsob ako získať peniaze nemám. A zarobím dostatok peniazy, keď to potrvá určite dlho, aby som kúpil všetky tieto zvyšné autá, tie pokúpim, aby som mal achievement. Áno, idem proste na achievement tento. A hlavne chcem vidieť tieto najdrahšie autička. Hlavne toto turbo sa mi bude páčiť asi. A hlavne ten Iron Dite, takže to aby ste vedeli, čo sa bude diať. A myslím si, že v budúcej epizóde pôjdeme na príbeh. A toto vyzerá proste... No už aj podľa tohto popisu. Oba sme vedeli, že tenhle den príde. Jestli na nieco rýchle nepřijdeme, umřeš. A ja pôjdu s tebou. Je čas na naše posledné setkanie. To znie ako... Ak nie záverečná... Záverečný quest príbehový... Tak minimálne, že vstupujeme do finálovej rovinky, lebo nič iné nemáme, nikto sa nám neozýva. Takže pôjdeme na to. V finále Cyberpunku sa rozbieha. Prajem príjemné hranie. Ďakujem za pozretie. V popise videa máte odkaz na odporúčané kanály. Majte sa zatiaľ.